Po arabsky viem. Ticho. Ešte raz. Rytmus. Rytmus. A z českej? Orion. Orion, okej. Dobre, ja viem, že ty máš strašne nádobné skills, takže by som chcel, aby si nám v tejto chvíli zarepoval niečo po čínsky. Potlesk! To je ono. Tam nevie. Piča to nevie. Priniesla exkluzívne ruka hore, ktoré ďakujem, že dnes tu môže Roko sedieť. Roko, daj niečo po nemecky, aj to vieš dobre. Zimena unta aj zimena zice zaj, majú Bushido, Claire, Sur, Maj Bushido. Unta aj zimena zice zaj, Berlin, MTV, Berlin, MTV. Zive unde Eizen, Zeizen, Meizen, Zive, Zive, Eizen, Zeizen, Zive, Maj Roko Superstar, Zive, Maj Roko Superstar. Okay. To je pán. Ako posledný hit, máš Posledný. Windows Shapa, poznáš? Tak teraz sa postal a normálne to tu zarepuj jak pán. Pozdrav. Window Shaba, this is like this. Are you from a city of New York? Ako hudbu musíte. I from my SHM like it's in my hair. Get it from my M like this is on you. And the window Shaba. This is like. And the window Shaba. This is like this is. Yeah, Bratislava, yeah. Okay. Ja by som tu chcel otvoriť diskusiu s Rokom. Je tu niekto, kto sa chce niečo opýtať Roka? Zatancuj! Všetci, hej? Tancuj! Breakdance chceme. Ne, Bračko, však pozri sa, televízia, všetko tu je to. On to zvládne. Takže kto sa chce niečo spýtať? Čau, Roko. Ja by som sa chcel spýtať, že kedy si začal s nemeckým rapom? 19. Mám 60. Hej, pán. Superstars. Rytmus tomu privedol, ne? To je pán. A s rytmusom, keď som bol, potom som začal francúzsky, taliansky. OK, ďalšia otázka. Tam hneď vedľa. Kto ťa najviac ovplyvnil v rape? Desperado. Kto ťa najviac ovplyvnil? Najlepší rapper na svete je Ice Cube. Úplne. Ideme ďalej, ďalšia otázka. Zatancuj. Poďme rozberníme to. Braško, ideš? Roko som počul, že si nahral v Amerike predčerom, alebo tak si tam moc vyhľadol nejaký, kedy si tam dával. Čo na tom? Vydával si v Amerike pred pár dňami. No. Tak to určite. Som pri tete Kalifornii. Hej. Čo si tam napadlo? Včera doletel vlakom. Tak čo zriame. Zajebal. Ideme ďalej, nejaká otázka. Tuto, podajte si mikrofónik. Ty si pán. Čau, Roko. Môžem sa ťa opýtať? Je pravda, že tvoje oblečenie je výlučne z Ameriky? Táto z Ameriky. I am. To mení situáciu všem. Pán, ideme ďalej. Poďme ďalej, začína sa mi to veľmi páčiť. To mení situáciu Máš všem. mikrofónik, let's go. Roko, ty si známy svojimi diskami. Aký najbližší disk plánuješ? Na koho? Haberu. Na Pavlo A Habera. budem tak chcem stisovať Plačkov, lebo nemá rád whisky a modelky a myslím si, že žije s milionármi, ale není to tak, jak si ona myslí, lebo to je whisky. Lebo whisky a modelky sú závodné, Tenisky. takže ona sa na nich nechce. Misky a tenisky. OK, vieš nám zareagovať posledný disk, ktorý si urobil? Habera, nemám očku. Arabsky. Saudské Arábia. Ideme na ďalšiu otázku. Zarepuj. Fakt, To má ešte otázočku nikto? Tuto si to Päť to točíte, nejde. chlapci, dajte nejakú otázku. nech sa tancuje zase. Ne, ty si furt... My furt tancovali. Exkluzívne pre teba. Mohol by. Môžem na otázku? Môžeš. Jednoduchá otázka, Roko. Jak sa máš?
Ja? Dobre. Poď bližšie zároveň. OK, vrátili mikrofón, prosím vás. No boli ruka, ty kokos. Gratulujeme. Ďakujeme Rokovi obrovský povedal preho! Roko, ja som veľmi rád, že si prišiel. Prijal si pozvanie, išiel si sem z Košíc, vyšiel z Košíc do Bratislavy na Vedie, že tam. Je to pán! Je. Pre teba fajnovú šiltovku a fajnové darčeky od Trendsetter.sk a takisto aj fajnové darčeky od Ruky hore, takže túto šiltovku vyskúšaš si ju rovno? Z Ameriky. Z Ameriky, Braško, včera som to objednával cez eBay. Už to došlo aj dneska. Toronto. Jak pán! Dobre, ľubí sa ti, pozri sa, pozri. Dobre. Yes. Yes! To je král. Vyskúšaj si aj túto, rozbal si ju, vieš, normálne tiež sa z toho darčekov. Roko, ty Rovno si ho obleč. Pán, Obidve si daj. Gaborika. obidve si daj. Hasič. Roko, Nerob si srandu. americká šiltovka, Musí. Nerob si srandu. z Kanady priamo, normálne, Z Ameriky. laďonať. Si jak pán! OK, Roko. Toronto. A mám tu ďalšie trička, tak to si už samozrejme nemusíš skúšať, nech sa páči, to sú darčeky pre teba. Ja som sa rozhodol, že ti dám aj takýto fajnový kalendár, kde máš všetkých hackerov, hackerov. Hejterov. A dám ti, vieš čo, aké číslo nosíš? L-ko, XL-ko, M-ko? XXL. S. A ver či never, mám tu exkluzívne dostaneš ako druhý človek Na zeme na guli. tomto natáčaní môj merch Hip Hop Reality, takže Brácho, ja cením, že si prišiel. Aj my. Moc, potles pre roka, dámy a páni. Ďakujem ruke hore, že sa dobrý pán. Takisto ďakujem všetkých, ktorí nás sledovali dneska. Toto bol 40. diel Hip Hop Reality, ide ďalej. Ja som veľmi rád, že nás sledujete, že nás pozrelo za 4 roky viac než 2 milióny ľudí v Československu, čo je úžasné. Ďakujem hlavne vám, ktorí chodíte a podporujete pravidelné Hip Hop Reality. Potlesk pre vás, ste popiči, díky moc. Hip Hop Reality chystá veľké veci na tento rok, takže zostaňte naladení. Toto bol 40. diel, zdravia s Prosťou a ukazujem mier všetkým dobrým ľuďom. Čaute, toto bol Roko Pouligán a Majster Flexo! Roko! Buďme tam nejakú hudbičku, poďme sa fotiť, kúpovať CDčka, si podporovať umelcov, takže keď sa chcete s niekým odfotiť, tak budeme tam v backstage za tam bude. Díky moc, Poď sem. Juspirit, čaute!